Je tu ďalší diel série Turecky s jedlom. V dnešnej lekcii sa budeme venovať nápojom, jedlu a budeme sa snažiť získať legendárnu trofej. 5. časť z 8. Nasil Gidiol znamená, ako sa máš. Chlieb, ekmek. Ekmek. Ahoj, merhaba, alebo aj selam. Ahoj, tak dáme teraz selam. Áno, prosím. Evet, Litven. Chlieb a voda. Ekmek lesu. Dieťa a žena. Čočuk. Vekadin. Prosím, Litven. Vodu prosím, sú Litven. Dieťa, čočuk. Ahoj, dobré ráno. Merhaba. Günaydın. Alebo selam günaydın. Pijem, içerim. Ben içerim môže byť. Dobrý večer i akşamlar. Ja pijem, ben içerim. Ve sen içersin. Jablko, elma. Veja, ekmek. Pijem vodu. Su içerim. Dieťa je jablko. Çocuk. Bir elma. Yer. Ahoj, merhaba. I akşamlar. Ahoj, dobrý večer. Perfektne.